Staré spôsoby sa rúcajú, mocenské štruktúry, ktoré sa kedysi zdali neporaziteľné, sa rozpadajú. Vstupujeme do novej éry. Toto je vek 5D vibrácií sveta. Fotónová éra je tu. Prináša so sebou neuveriteľné možnosti. Predstavte si svet bez chudoby, nedostatku alebo chorôb. Toto je prísľub nového veku. Toto nie je sen, je to budúcnosť na dosah ruky. Objavujú sa nové technológie, pretvoria náš svet. Voľná energia, medby a replikátory sú len začiatok. Tieto pokroky nás oslobodia a budeme slobodní od obmedzení minulosti. Predstavte si svet poháňaný nekonečnou energiou. Technológie voľnej energie to umožnia. Môžeme využiť energiu samotného vesmíru. Žiadna ďalšia závislosť od fosílnych palív, žiadne ďalšie znečistenie. Toto je sila energie nulového bodu. Zdravie už nebude privilegiom, ale právom. Medbedy okamžite uzdravia naše telá. Choroby zmiznú, starnutie sa zvráti. Predstavte si svet, kde každý môže žiť dlhý a zdravý život. Doprava bude revolučná. Prekonáme potrebu aut a lietadiel, ako ich poznáme. Predstavte si, že cestujete po svete bez námahy. Toto je potenciál pokročilých dopravných technológií. Naše mestá sa premenia na zelené raje. Predstavte si život v harmónii s prírodou. Budovy sa bez problémov spoja s prostredím. Čistý vzduch a voda budú dostupné pre všetkých. Denné potreby budú uspokojené bez námahy. Replikátory zhmotnia všetko, čo potrebujeme. Predstavte si svet bez odpadu alebo nedostatku. Toto je sila pokročilých 3D tlačiarenských technológií. Jedlo bude čerstvé, zdravé a hojné. Budeme pestovať vlastné potraviny lokálne. Predstavte si svet bez hladu alebo podvýživy. Toto je potenciál udržateľného poľnohospodárstva. Vzdelávanie umožní jednotlivcom dosiahnuť ich plný potenciál. Deti sa budú učiť vlastným tempom a venovať sa svojim záľubám. Predstavte si svet, kde má každý možnosť učiť sa a rásť. Staré systémy sa zrútia, toxické štruktúry budú demontované. Vytvoríme svet v harmónii s prírodou. Toto je sila kolektívnej akcie. Budúcnosť je svetlá, sme na prahu novej éry. Čaká nás svet hojnosti, zdravia a harmónie. Toto je nový vek. Vytvorme ho spoločne.